Takže čau tohto videjka, ja som Alicka, budem natáčať toka boka a ideme si najprv predstaviť môj dom, alebo vám ho ukážem a aj postavičky. Prepáčte, mám tu brata a hrá sa. Takže začneme od prvého poschodia. Takže, takto vyzerá môj vchod. Takto vyzerá moja obývačka na prvom poschodí. Takto vyzerá miestnosť, kde sú automaty a tak. Toto je pre miminko, ktoré vám ešte predstavím. A kuchyňa. A ešte záhrada, to som ju len tak odflákla. Takže takto a ideme na druhé poschodie. Takže takto vyzerá kúpeľka na druhom poschodí. Takto vyzerá izba malého dievčatka, ktoré je presne tu. To vám potom ešte predstavím. A izba tohto chlapčeka. To je maminka, chlapček. No to. Takže takto vyzerá spálňa. A na treťom poschodí mám tiež izbu. Takže tu je takéto dievča, ktoré za chvíľu už pôjde na vysokú. Takže takto vyzerá tretie poschodie. No a teraz vám ukážem rodinku na treťom poschodí. A babetko vám predstavím len tak. Takže to babetko sa volá Miško a je mu 1 rok. Toto je maminka Eva, ktorá má 36 rokov. Toto je Lili, ktorá má 3 roky. Toto sú dvojčatka, takže tak. Toto je Adamko, ktorý má tiež 3 roky. Toto je tatínko Ivan, ktorý má 38 rokov. A toto je Stella, ktorá má 17 rokov. Takže to je moja rodinka. Mám tam 6 členov tej rodiny. Takže tak. Takže to by bolo pri dnešné video. Všetko toto video bolo len o tom, že som vám predstavila ten môj dom a moje postavičky. Tak sa uvidíme u ďalšieho videjka. Tak ahoj!